Nenám nejakýko, pre teba. Hotovo. Ešte nemáš Jumišo, tak. Hotovo. Pusti ju, dobre. Ľavá ruka. Prikáša, poď bez rejska. Je rýchly. Ľavá. Ľavá. Veď ty večí svoj. Pre teba. A starší. Nenám ne. Ešte to, co, poď sa, poď sa, naď na ňu. Super. Hotovo. Kiko s Tereskou, Míšo s Viktorom, poďme. Zasa. No poďme, poďme. Teraz na ktorú ideme? Na pravú. Pravú stranu. Dole sa tu dať, nedám ja. Ešte. Vypadňu, dobre, stop. Ešte, neobíjame sa. Poďme, opäť sa dostávam. Dal som ho dole. No poďme, posledné kolo. Posledné kolo. Už ich mám tri. Tuto. Krptom k sebe. Viktor, krptom. Ľava. Dole. Ešte. Dobre, stop, vypája. No mal Viktor, body sa mi zdá. Dobre, detská.